Výberové kolo Spievaniek pod Vartovkou prilákalo do Krupiny množstvo mladých spevákov z rôznych škôl a folklórnych kolektívov. Súťažiaci sa predstavili vo viacerých vekových kategóriách a pred porotou predviedli ľudové piesne z rôznych regiónov. Jahoda, jahoda, jahodový koreň. Jahoda, jahoda, jahodový koreň. Hnevam sa na teba, starodávny frajer. Spievanky pod Vartovkou sa teda tešia už 46. ročníku, tento rok bude 46. No na dnešné prekvapenie sme boli veľmi prekvapení, že sa posilnili kategórie, hlavne tie maličké škôlkárske. Tá prvá kategória, tam už bolo 18 detí, čiže bolo z čoho vyberať. V tejto súťaži speve ľudových piesní máme 3 také hlavné, ktoré sú súťažné a jednu máme nesúťažnú, to sú práve tí škôlkárikovia. Nemáme proste limit určený na to, že koľko detí môže postúpiť do hlavného kola, pretože takto máme v pravidlách, čiže postupujú všetci tí, ktorí si vedia udržať melódiu, ktorí vedia sa pekne odprezentovať, ktorí sú smelí, ktorí majú to také sebavedomie a vedia to pekne odprezentovať, takže na to sme tu mali odbornú porotu zo základnej umeleckej školy z Krupiny, čiže nadviazali sme takú spoluprácu, že nám prišli pomôcť vybrať speváčikov. No a verím, že nám to teda klapne, akože momentálne sa ešte stále radia, že koľko detí postupí v ktorej kategórii. No a následne začnú skúšky nahrávacie, potom začnú skúšky s muzikantami. No a posledná skúška bude vlastne 31. mája, ktorá už bude rovno na Amfiku. Vlastne 31. mája sú aj spievanky pod Vartovkou. Keď sa Janko na tú vojnu odberal a na Litave na tom moste zavolal, dobro zdravia vám vyšuje, mamička, mamička, čo ste ma vychovali od malička. Cieľom výberového kola bolo vybrať najúspešnejších spevákov, ktorí sa predstavia v hlavnej súťaži Spievaniek pod Vartovkou. Porota počas hodnotenia prihliadala nielen na spevácky výkon, ale aj na interpretáciu a celkový prejav súťažiacich. Prídite, mamička, budem sa vydávať. Prídite, mamička, môj vienok oddávať. Neskoro, mamička, neskoro idete. Už mi môj vienočok viac neuvidíte. Podujatie tak opäť vytvorilo priestor pre mladých interpretov ľudovej piesne a podporilo zachovávanie folklórnych tradícií. Keď si ju nás prvú nôcku nocoval, sľuboval si, prisahal si na tele, na duši, že sa naša verná láska nezruší. Že sa naša verná láska nezruší. Najúspešnejší speváci sa teraz predstavia v hlavnej časti Spievaniek pod Vartovkou, kde budú bojovať o ďalšie úspechy pred publikom aj odbornou porotou.